kokos, tu by dajú natiahnuté droty. Plás utrhnutý, kurva. Utež, lebo tu je strom, uhni. A čo mám s tým robiť? Od plása do piče, nech to položím, ne? Daj hore. Pozor, daj Ešte to zvihni. Daj tu nohu. Posuň dopredu. Počkaj. Apa. Počkaj. Drž, stojím na ňom. A ja. Už aj ja. Zamrzlá ruka, Ridovcov, ja to držal plný odtiaľ až sem. Ešte, že tu tie strony ma zastavili. Ježišmaja. Takže Filip, pusti plyn. A stále ho držal. To sa nedalo. Poď si preč. Ideš do dálky asi, že? Ja neviem, že túto som zasvaltoval a trojku a takto mi zamrzla ruka. A jak ma to ťahalo... Prečo sa ja nemôžeš držať s nami? Potiaľ, ne? Neviem držať s vami. Tak ale dobre, obraz. Budeš držať proti nim. Práve? Ty sa radšej zabiješ? Sem to donies. Donesiem ti ju. Nakopni to, motorkár. Ja neviem, či to nemá rýchlosť. Chudátko, jak ho rýchle hodil, mi bežal na pomoc, ani rýchlosť nevyhodil. No ale benzín si ho vypne. To nebolo. Neštartuj, ja si to berem. Filip, počkej, ty bimba. Ideme domov opatrne, dobre? No, nechne si ja oddychnúť a môžeme ísť domov. Ideš na motorke? Idem, sa dám dokopy trocha. Daj, to Počuj, tam hore som tak, vymietol tú točku. No a ako ty si to tam dobre skrátil. Ja som nastal, aby si nezavádzal. Ty si mi stratil, som na teba pozeral a zrazu som zabudol, že tam je ten hrb a ja som ho preskočil až dozadu. Videl som to. On by to zrazil. Ale u teba sa není čo diviť. Idem sa napiť, som troška smedný a idem pozrieť plné škody. Že by trafil toto, tento by neprerazil. Ohol by ho tak isto aj hentil. Prerazil by som aj ten. Ale tú húštinu. Kde mám okuláre? Na čele. Národí raz za 1000 rokov. To nie je možné, čo hentil. Tak uhni sa. Natáčaš? Stále. Povedz mi, prečo máš takého brata? Vieš, aká by bola nuda na tomto svete?